pohľad, iba ten pohľad taký má. Pustím, čo sa stane potom, niekde som už počul o tom, že ten pohľad príde k vám. Nevidím, slítime sa, chvíľu tancuj iba pre mňa, nenechávaj pána pochybať. Víťa a mandolína, možno ešte chlapka vína, myslím, že nám víťa sedíva. Poďte! Iba! Takže priatelia, táto vrcholka, na ktorej hrá naša krásna hviezda, sa volá Showdown a dovolím si povedať, že fyzicky to je najnáročnejší nástroj, ktorý tu máme. Tak posúďte sami, poďme potlesk, raz, dva, tri, štyri. Je to predstav, 2 hodiny, najvyššie hranie na školu, 2,5 hodiny koncert a vy idete stále takto, lejecer na nevádzu, takže je to ten nakačka, ideme ďalej. Ja som prvý slova Kajša, ja vrám, že to sa na nom hrať musí vedieť bubnovať. Také jednoduché a zároveň vôbec je to veľmi ťažké, vlastne Kajša je to doslovná, ako má klasický zelený smer, technička. Takže ideme na to, Julian, raz, dva, fucking it, poď! Máme takmer všetko, postav svoj nástroj, ten sa volá Rebeli
nimi